Ja vás vítam pri ďalšom podcaste Po Medine. Moje meno je Magdalena Heveriová a je mi cťou tu dnes privítať pána profesora Miloša Jeseniáka. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán profesor má atestáciu z pediatrie, imunológie, alergológie a pneumológie. Okrem toho má vzdelanie v oblasti zdravotníckeho manažmentu a financovania. Profesoru získal ako 39-ročný, vtedy úplne najmladší profesor klinickej medicíny na Slovensku. Takisto patrí k top osobnosti medicíny Forbes 2024. Momentálne pôsobí na klinike detí a dorastu v Martine, kde sa venuje získaným aj rodinným poruchám imunity, astme a alergických kožných ochorení. Ešte raz dobrý deň. Bránko. Vy máte neskutočný životopis a ja sa priznám, že keď som čítala s vami rozhovor vo Forbese, tak som vás chcela určite pozvať. A mňa zaujíma toto všetko, ako ste vlastne to dosiahli. Ako bola vaša motivácia, čo vás inšpirovalo? Ono tak akože naozaj pekne znie, ono možno niektoré veci ani nevyzneli tak dramaticky a tak ťažko, ako to už potom v tom CVčku vyzerá. Dôležité boli asi dve také, alebo tri základné veci. Jednak je samozrejme rodina podpora. Ja som vyrastal v relatívne takom zdravotníckom prostredí. Mama bola farmaceutka, moja teta bola pediatrička. Čiže ja som sa od mala hýbal v priestoroch starých lekární, tári a podobných vecí a potom teraz zdravotníckych rôznych iných zariadeniach. Takže ani si neviem predstaviť, že či som niekedy vôbec chcel robiť niečo iné. Takže to bolo asi takéto základné, že človek uvažuje odjakživa, že chcem robiť niečo v medicíne. Mal som chvíľku také prechodné obdobie, že možno aj tá farmácia by bola fajn, ale mama sa dosť dramatickým spôsobom proti tomu postavila. A urobila dobré teda povienky, tak spätne vyhodnotím tých 20 rokov, ktoré pracujem akorát za pár týždňov, končím 20 rokov v nemocnici. To bol taký ten prvý dôležitý okamih. Druhý dôležitý okamih bol škola. Ja som v tom čase bolo možné si poslať prihlášku na viaceré vysoké školy. To bol rok 1998, bože, to bol milé tisícročie, storočie strašné. A v rámci teda Slovenska ja som si poslal prihlášku na Bratislavskú a Martinskú lekárskú fakultu. V tom čase už Jeseniová lekárska fakulta bola považovaná za najlepšiu z hľadiska Slovenska, z hľadiska ratingu, z hľadiska kvality výučby, charakteru výučby. A samozrejme aj tam sú isté problémy, ale ja si myslím, že naozaj ten tým pedagógov sa snaží tie veci riešiť, aj keď niečo sa bohužiaľ rieši veľmi ťažko, a k tomu možno ešte prídeme. Takže potom bolo rozhodujúce, že kde. Mne v podstate v deň, kedy som bol na príjmačka na farmácii, to presne pamätám, volali, že prijali ma do Martina, že už prišli akože výsledky. A ja som Martine chcel ostať, lebo ja som pôvodom Žilinčan, takže ja som chcel ostať v regióne, mal som tam nejaké sociálne osobné väzby, aktivity vo svojom voľnom čase, takže nechcel som sa veľmi presúvať do Bratislavy ani inde. A celkovo ako aj to presvedčenie, že tak ostanem Martine na tej fakulte, to bolo to druhé kľúčové. A tretie veľmi dôležité bolo v 6. ročníku. V tom čase ešte bol 6. ročník štandardne 4 štátnice z základných 4 medicínskych odborov. Ja si presne pamätám, myslím, že to bolo 12. decembra, alebo aký dátum to bolo, som mal štátnicu z pediatrie. A v tom čase som už uvažoval, že chcem ostať v Martine a chcem učiť. Chcel som ostať v podstate na pedagogickom mieste. Chcel som robiť vedu výskum, vždy som inklinoval k nejakým takým aj experimentálnym veciam, venoval som sa švočke, vždy som mal nejakú takú afiliáciu, respektíve afinitu k nejakom medicínskemu odboru, kde je nejaká taká laboratórna experimentálna časť ako nevyhnutou súčasťou. A práve v tom decembri po štátnici z pediatrie si ma zavolal vtedajší, ešte aj terajší šéf, profesor Vánočin, ku sebe do pracovne a ponúkol mi miesto teda na detskej klinike, ponúkol mi miesto lekárske. V tom okamihu to bol dosť veľký šok pre mňa, ja som pediatriu nechcel robiť. To bol jeden z odborov v top 5, to bola chirurgia, chirurgické disciplíny všetky, amblok, ja som naozaj antiinvazívny typ, nerobí mi to veľmi dobre. Potom tam bola dermatológia, potom tam bola gynekológia, patológia a teda 5 bola pediatria. Ja som ostal dosť taký zaskočený, že pediatria. Ale v tom čase to bolo možno trošku z výpočítavosti. Vedel som, že tým pádom ostanem v nemocnici, dostanem lekárske miesto a nikto nevie v priebehu cirkulácií, kam sa presuniem, že či tá detská klinika bude tá finálna štácia, ktoré ostanem. Ale povedal som si, že áno, bolo to výhodné v tom čase, lebo teraz je relatívne podľa mňa dosť miest nemocníc, keď sa medic skončí a chce sa zamestnať.
Samozrejme, veľké nemocnice, koncové nemocnice sú vždy problémom, tam tých miest nie je veľa, ale klasické nemocnice strednej a malej veľkosti sú v podstate prázdne. Akože, nechcem to povedať tak ako sprosto, ale sú voľné miesta, dá sa zamestnať. Naozaj v tom čase, keď sme posielali prihlášky do zamestnania, tak si pamätám, že odčadiaľ, ak prišla odpoveď, že registrujeme vás, evidujeme vás, nemáme voľné miesta, bohužiaľ. Takže ja som to bral tak pragmaticky, že OK, ostanem v Martine, budem mať miesto. Bol to veľmi dobrý pocit, že v decembri som v podstate ešte pol roka pred koncom školy už mal miesto, takže som vedel, že sa nemusím stresovať a kto vie, je pravda, že som mal ešte potom také unikové tendencie, predsa len som si poslal niekedy v marci, apríli žiadosti do prijatia aj do Bratislavy, aj do Žilinskej nemocnice. Ja som to asi opakovane hovoril v rozhovoru, ale je to taká funny story trošku. Z Bratislavy mi odpísali z nemenovaného neurologického pracoviska, že teda nech prídem na finálny pohovor, že majú miesto a majú záujem. A pamätám si to presne ako dnes, že som sadol do vlaku v Martine a vtedy sa v Martine nedalo priamo ísť do Bratislavy a vo Vrútkach som vystúpil. Ešte stále som nie teda rodinný Martinčan, Martinčan by povedal, že na Vrútkach, ale je to vo Vrútkach. A vystúpil som z vlaku a povedal som, že nejdem. Som sa rozhodol finálne, že ostanem v Martine. A tam to v podstate všetko začalo, takže 31.7.2004 presne to viem kvôli tomu, že 1.8. sa menil riaditeľ, takže ja som ešte nastupoval za bývalého riaditeľa. Paradoxne v tom čase so zmluvou na neurčito od samého začiatku, čo tiež už dneska nie je možné. A tak som sa ocitol v nemocnici, ocitol som sa na detskej klinike. Od druhého dňa môjho pobytu som začal pracovať na detskom áre. Veľa vecí, veľa šokov, musím povedať. Nebol som zvyknutý robiť s detským pacientom, priznám sa dobrovoľne na silu a tým nechcem inšpirovať teda študentov našich, že veľmi intenzívne som neabsolvoval pediatrickú výučbu. Veľmi ma to bavilo, štýl výučby nebol veľmi dobrý, poviem to na rovinu a to k tomu určite ešte prídeme, že ktoré sú problémy toho medicínskeho vzdelávania, lebo tým, že ja som vyšiel z tej školy, snažíme sa niektoré tie veci meniť, dokonca si myslím, že niečo sa nám už podarilo zmeniť a prestaviť na ten systém, akým si predstavujem ja, že by to malo fungovať. A k tomu určite ešte prídeme v rámci špecializačnej prípravy a vzdelávania. Vy ste načali veľa tém, tak ja sa k tomu vrátim, že ako ste vy vnímali vaše štúdium? Vy už ste spomínali nejaké ako problémy, ktoré tam vnímate, tak keby sme si mohli ich prejsť. Čo podľa vás to je? Problém bol preťaženosť, povedzme, aj už v tom čase malý počet pacientov. Vieme, že časť pacientov odmieta vyšetrenie medikmi. Momentálne z hľadiska toho, že sa zvýšili počty študentov, je samozrejme veľký problém aj pretlak na to lôžkové oddelenie. Napríklad, keď sa pozriem na detskú kliniku, u nás sa v priebehu dňa štandardne otočí od 100 do 150 študentov, čo je naozaj veľmi veľa. Z hľadiska toho, že máme 70 lôžok. To znamená, že problém bol malé zapojenie tých medikov do tej priamej klinickej medicíny. To si myslím, že stále krýva. Jednak z hľadiska toho, že študent medicíny si povedzme, možno vníma takéto svoje násmeranie, že ja chcem ísť chirurgickým smerom, alebo chcem ísť internistickým smerom, ale nikto si podľa mňa nevie veľmi dobre v tom čase štúdia predstaviť, čo vlastne ten odbor obnáša. A to bohužiaľ robí ten typ výučby, že tá výučba je často bola robená tak, že človek nemá reálnu predstavu, čo ten odbor v podstate je. A aké má svoje výhody, aké má nevýhody. Každý odbor má svoje nevýhody, ale má aj svoje podľa mňa pekné časti. Každý odbor je dôležitý. Tým nechcem povedať, že čo je najdôležitejšie, že imunológia, aj keď sme sa naozaj infiltrovali do všetkých odborov, dnes my ako špecialisti spolupracujeme so všetkými oddeleniami nemocnici, vrátane ortopédie, traumatológie, ára a podobne. Ale teda problém bol naozaj malé zapojenie medikov, veľký počet študentov na počet pedagógov, to stále je problém, snažíme sa to nejakým spôsobom aj ovplyvniť, aby jednoducho ten medic, keď je v rámci nejakej praktickej časti tých stáží, aby nebol, že 20 ľudí na jedného pedagóga. Akorát aj teraz sa snažíme nejakým spôsobom v priebehu tých posledných rokov meniť napríklad šiestacké stáže u nás, aby sa tí ľudia rozplynuli vyslovene v všetkých zložkách kliník. Máme veľkú ambulantnú zložku a podobne, takže snažíme sa aj teraz z hľadiska toho, že od 1. septembra sa s mojím terajším šéfom, s ktorým som teda strávil celých 20 rokov mojej kariéry, meníme na pozícii prednostu, tak ja pevne verím, že tie zmeny, ktoré sa začali a možno ktoré ešte nie sú až tak veľmi vnímaté v výučbe, že sa budú ďalej meniť a zintenzívňovať, ale suma sumarum, ten najväčší problém nie je veľmi moderne, a teraz sa veľmi ospravedlňujem kolegom z teoretických a predklinických disciplín,
ale nie veľmi moderným spôsobom realizovaná teoretická výučba. Dokonca si myslím, že tí medici sú preťažovaní mnohými informáciami a faktami a vecami v rámci teoretických disciplín, ako je napríklad chémia, biofyzika, biológia a podobne, vecami, ktoré možno principiálne rozširujú ten bazálny obzor a dávajú nejaký predpoklad na tú klinickú časť štúdia, ale myslím, že mnohé tie veci sú zbytočné a že tá výučba teoretická a už sú fakulty, ktoré to realizujú iným spôsobom, už aj v nadväznosti na klinické disciplíny a prepojenie tej teórie, lebo ten medic veľmi ťažko bude chápať, že na čo sa budem učiť Krebsov cyklus. Ešte aj kresliť, napísať, ja ho fakt ja neviem predstaviť, že či by som vôbec vedel aspoň náznakovo niečo v tomto štádiu sa dobrovoľne priznám na silu, povedať, čo v Krebsovom cykle všetko je, tak niečo by som asi si spomenul. Ale principiálne tá klinická nápojenosť potom chýba, hej, že dobre, naučím sa, vytrápim sa vzorcami a potom odrazu v tej klinickej praxi zistím, že detálne poznať metabolický takýto okruh, ako je Krebsov cyklus alebo napríklad nejaký iný metabolický okruh alebo dráhu, sa primárne týka iba veľmi úzkeho spektra špecialistov, napríklad to bude metabolické poruchy a podobne. Keď sa spätne vrátim k tej svojej medicíne, obrovský pretlak teoretických vedomostí na teoretických disciplínach, ktoré často naozaj znechutia toho študenta, že preboha, tak s týmto je, čo budem robiť potom. Malá previazanosť teoretické predklinických disciplín s klinickými disciplínami a s tou klinickou prácou a v rámci už potom tej klinickej výučby naozaj obmedzený kontakt s pacientom, možno preťaženosť pedagógov a nedostatočné venovanie sa tým medikom. Hej. Mňa teší ale, že spomínate, že tie zmeny sú možné, pretože u nás častokrát zaznieva argument, že nie sú kapacity, nie je to možné vlastne to zmeniť a tak, a že vlastne absolvent sa všetko naučí až po škole, to je veľmi častá veta. Čo by teda absolventi mali zvažovať podľa vás, keď sa pozeráme potom na ich cestu zo školy do tých konkrétnych oborov, ktoré vlastne nepoznajú, ako ste teraz spomínali, tak čo by mali zvažovať podľa vás? Každý asi nejako tak vníma naozaj, že či to človek, ktorý chce robiť nejaký väčší odbor, veľký, taký ten nechcem povedať, že všeobecný, lebo máme samozrejme jednu časť všeobecné lekárstvo, či už pre dospelých alebo pre deti a dorast, to je samostatná kategória, ale či principiálne chce robiť nejakú veľkú medicínsku disciplínu, ako je napríklad vnútorné lekárstvo, všeobecná pediatria a podobne, alebo chce naozaj robiť niečo úzko profilované, čo nemusí byť vždy možné, lebo vieme, že niektoré vysokošpecifické veci sa fakt robia iba na koncových pracoviskách. Dokonca niektoré možno iba na 1-2 miestach, či už v Českej republike alebo na Slovensku. Či je zameraný internisticky, alebo je zameraný skôr naozaj manuálne, mechanicky, operačne, invazívne. To je veľmi dôležitá vec, lebo ja som mal spolužiakov, ktorí primárne chceli ísť na chirurgiu a potom odrazu zistili, že jednoducho tá invazívnosť im naozaj nevyhovuje a že vyslovene majú odpor k tomu odboru. Ale asi najdôležitejšie mal každý medic byť taký naozaj otvorený pre ponuky. Ja si stále myslím, že ak sa vyrieši tá situácia, že idem internistickým alebo chirurgickým smerom a v rámci tej interny povedzme nedostanem alebo nezískam miesto v tom vysnívanom odbore a v nejakom inom, tak vždy sa v tom odbore dá väčšinou udomácniť a dá sa nájsť akože pekné veci. Na druhej strane určite veľmi dôležité, ak ten mladý človek, ktorý začne pracovať a po istom čase zistí, že toto naozaj nie je úplne to, čo ma naplňa, nepáči sa mi to, alebo to pracovisko na mňa pôsobí toxicky a že ma vyslovene potláča, tak možno teraz poviem trošku proti sebe ako aktuálnemu nastavujúcemu šéfovi, ale vždy je lepšie z tej kratšej cesty odísť a nájsť si iné pracovisko aj inde, zmeniť odbor. Aby ten človek proste sa nevytrápil, že budem atestovať a potom budem celý život trpieť tým, že som si v úvode vybral zlý odbor, ktorý proste ma jednoducho nenaplňa a tak. Vy ste okrem všetkých týchto problémov spomínali aj jeden dôležitý, a to je nedostatočná generačná výmena doktorov. Tak myslíte, že to špecifikum československého prostredia, alebo ako to vnímate? Ja som 3 roky pracoval aj v Taliansku, čiže ja som sa hýbal ešte aj v takejto krajine, kde som videl ten istý problém ako u nás. 14. marca 2005 som robil pol roka, akorát ma šéf na schodoch zastavil po sedení a mi hovorí, že pôjdete do Talianska. A ja, že hej, a že odkedy? Že od 1. apríla, čiže za 2 týždne, až nakoľko? Na 3 roky. To bolo také oznámenie z mosta do prosta, že in medias res. Ale bola to veľká škola s tým, že ja v tom Taliansku som v podstate zažil nielen tú klinickú prácu, zažil som vedecko-výskumnú prácu, zažil som stretnutia so štatistami, písanie odborných vedeckých publikácií, naučil som sa komunikovať s časopismi pri publikovaní,
Zažil som také rôzne stretnutia, diskusí v rámci výsledkov, kde jedna časť obhajovala výsledky, druhá časť ich napadala. Takže v konečnom dôsledku tie 3 roky tam, ja som tam bol tak, že intermitentne, ja som bol 3-4 mesiace tam, 2 mesiace tu a tak som chodil zo Slovensko-Čechy, Slovensko, teda Taliansko, čo bolo fajn, že mi to terajšie vedenie umožnilo. To je veľká vzácnosť, že sa mi to podarilo takto. A teda to mi otvorilo veľké oči aj z hľadiska toho, že som videl to iné, ten iný zdravotný systém, ako funguje. A tie problémy sú veľmi podobné späť tej generačnej výmene. U nás minimálne, teraz budem primárne hovoriť za Slovensko, ale to, čo vidíme na Slovensku, že tá stredná generácia, to znamená generácia okolo 50-ky, v istom okamihu odišla do súkromia, do privátu, odišla z tých nemocníc. Bohužiaľ nezriedka aj kvôli nie veľmi pozitívnemu a podporujúcemu vzťahu niektorých vedúcich prednostov a podobne, ktorí jednoducho tých ľudí aj čiastočne donútili odísť. A toto je veľký problém, že tá stredná generácia, do ktorej sa už momentálne bohužiaľ radím aj ja, je chýbajúca na mnohých pracoviskách, že chýba ten čas nastupujúceho vedúceho pracovníka, ktorý by mal byť z môjho pohľadu optimálne okolo tej 50-ky, medzi 40, 45, 55. Po 50 už je to neskoro, keď sa mení na prednostovskej pozícii ten človek, lebo ja si myslím, že vrchol kariéry je naozaj od tej 40 do 55 a potom už to je taká tá stabilná fáza, kedy už tak zásadne dramaticky ten človek už viac nerastie. Čiže to, ja si veľmi vážim mojich kolegov, ja ich volám, že pracovne skúsenejších, nerad používam slovo starých. V žiadnom prípade si nemyslím, že by to bol jediný problém zdravotníctva. Práve naopak mnohí tí skúsení kolegovia, ktorí majú taký ten náhľad, sú priaznivý, učia tých mladých, môžu mnohé veci veľmi výrazným spôsobom pomôcť a uľahčiť tým mladým ľuďom, kolegom. Na druhej strane tí mladí kolegovia, tam je zase druhá kritika, že bolo by fajn, keby si zachovali tú úctu kvôli tým starším kolegom. Ja akože viem, že aj ja už možno nie som taký flexibilný ako môj mladá generácia u nás na klinike, my sme mega pracovisko, nás je vyše 50 lekárov na detskej klinike a máme skvelý tým mladých ľudí, ktorí u nás ostali. Mimochodom, takmer tretina pracoviska sú muži. Máme akože tak atypicky na to, že to pediatria, máme veľa chalanov a kolegov, ktorí naozaj posúvajú ďalej tie odbory. Čiže nikdy nie je problém v medicíne iba na jednej strane, že staré generácie, porucha, problematická výmena generácie a podobne. Vždy sú tie problémy aj z toho druhej strany. Aj tí mladí niektorí, neochota niektorých mladých kolegov, povedzme, urobiť aj niečo navyše a podobne. Takže tam naozaj treba hľadať nejaký taký prienik toho, že ako to vyriešiť, ale generačná výmena a chyba niektorých generácií v nemocnici je naozaj veľmi vidno teraz v nemocnici aj u nás, ale vidno to naprieč Slovenskom a myslím, že aj Českou republikou, bohužiaľ. Mňa by zaujímalo, teraz vlastne nedávno boli protesty tu v Česku, takisto 2022 na Slovensku a tá staršia generácia, alebo tá pracovne skúsenejšia lekárov hovorí, že tá mladá generácia už nechce toľko venovať medicíne, že vlastne chce mať voľný čas, že tak sa nič nenaučia. Tak vnímate to rovnako, že vlastne potreba celý ten život obetovať? Nesúhlasím s tým, že mladí majú sa zodrať v práci a majú veľa toho venovať v práci a majú robiť stále a neučiť, lebo tak to bolo vždy nastavené. To si nemyslím, že je správny spôsob, ale na druhej strane myslím si, že aj tam treba mať istý balans, lebo naozaj máme mladých kolegov, ktorí o 4:00 im padla a ich nezaujíma, že či treba niečo dorobiť a podobne. Čiže treba nájsť nejaký prienik medzi tým, čo som povedzme ešte ja zažíval, že som odchádzal neskoro z práce, venoval som sa mnohým veciam, musel som to robiť cez víkendy a podobne, lebo tej práce bolo veľa. Takže ja si myslím, že treba nájsť nejaký taký balans, že aj sa viesť obetovať, aj urobiť niečo navyše, lebo to navyše sa vždy zúročí. Ale na druhej strane nie som zástancom toho, že mladý človek, ktorý nastúpi do práce pri súčasnom luxusnom trhu ponuky práce, keď je naozaj ktorýkoľvek lekár si nájde do 5 minút miesto kdekoľvek. Hej. To tak je, ale je to super. Že nie je to limitujúce, lebo tak to je existenciálna záležitosť. Mladý človek potrebuje mať zamestnanie, optimálne dohodu na neurčito, aby mohol povedzme sa venovať aj budovaniu ako domu, príbytku, hypotéke. To sú všetko praktické veci. Čiže nesúhlasím s tými pracovne skúsenými kolegami, ktorí majú taký ten ako keby negatívny postoj k tým mladým, že nič nechcú robiť navyše, chcú mať veľa voľna. Ono to je normálne. Každý by mal mať svoj voľný čas a ja sa snažím mojich mladých, tých, ktorí mám aktuálne ešte stále pod sebou a trošku sa mi rozšíri to portfólio od septembra,
Áno, niečo treba urobiť vo svojom voľnom čase, ale nesmie to byť tak, že tá práca vo voľnom čase limituje a ničí to súkromie toho človeka, jeho rodinnú pohodu, nejaké partnerské vzťahy a podobne. To je veľmi dôležité, lebo keď je človek spokojný vo svojom súkromí, to znamená vo svojej práci, vo svojej rodine, vo svojom vzťahu, vo svojom okolí, tak ten človek je spokojný aj v práci potom. Tak možno ste zodpovedali aj ďalšiu otázku, ale tak môžete, mňa by to zaujímalo, že ako zostať teda v medicíne a nevyhorieť. Pretože veľa študentov už vlastne končí školu a majú taký postoj, že vlastne nechcú tú medicínu robiť kvôli tomu štúdiu. Sú faktory ovplyvniteľné a sú faktory, ktoré bohužiaľ človek neovplyvní. Medzi tie neovplyvniteľné je situácia na pracovisku, vedenie pracoviska, tá sociálna klíma na pracovisku, podpora vedenia a podobne, ktorú nezriedka ten človek už nemôže ovplyvniť. A preto si myslím, že ak naozaj nejaké pracovisko, kde ten mladý človek sa cíti, že je pod extrémnym tlakom, je to toxické prostredie, treba odísť, treba zmeniť prácu. Čo ale človek môže urobiť je nezabúdať naozaj na relax, oddych, svoj osobný čas, vzťah, rodinu. To je, ako som už povedal, to je základ toho, aby človek nevyhorol v medicíne. Keď sa má kam vrátiť do toho súkromia, má si s kým oddychnúť, venuje sa svojím veciam, kde načerpá energiu, tak potom to je základný predpoklad, aby v tom odbore nevyhorel. Je to náročné, to vidím na sebe. My máme, tým, že my sa venujeme zriedkavým diagnózam, máme obrovský pretlak. Denne prichádza rádovo od 30 do 50 mailov so žiadosťami o prevzatie pacienta, o konzultáciu, o druhý názor, o vyšetrenie. Musel som sa naučiť povedať, nie, to je ešte jedna z tých ovplyvniteľných faktorov. Vedieť racionálne a správne, ale nie nejako agresívne a arogantne povedať aj nie. Každý má svoje limity, nenahraditeľných sú plné cintoríny. Hej, čiže ja som sa musel naučiť povedať, že z 30 mailov 25 napíšem stručne svoj názor, pozriem si to, aj keby som to nemusel robiť, napokon nie je to môj pacient, ale väčšinu poviem a bohužiaľ napíšem, že nie máme kapacitu sprevzať vašho pacienta alebo vás do našej starostlivosti, ale odporúčam, aby ste skúsili so svojím ošetrujúcim lekárom toto alebo týmto smerom a keď bude problém, on sa na nás obráti a my vás prevezmeme. Čiže vedieť aj povedať nie, to je veľmi dôležitá vec. Nemať pocit, že musím všetko a že keď to neurobím, tak spadne svet. A samozrejme tu sa bavíme o zdraví ľudí, bavíme sa o životoch, o záchrane životov, čiže niekedy to nie je úplne na mieste povedať samozrejme. Ale nemôže práca byť to, čo vás zničí totálne vnútorne, že vyhoríte. To je práve tá prevencia toho, čo by nevyhorol. Vedieť včas sa naučiť slušným spôsobom povedať nie a naozaj mať pocit, že nie som spasiteľ, nespasím všetkých. Mne to trvalo relatívne dlho. Si pamätám, za akou vervou som sa vrhol do ambulancie, ako sme začali robiť odbor. Koľko pacientov som vedel jeden deň urobiť. Teraz akože som na polovičnom počte a aj to sa čudujem, že ako som kedysi vedel také kvanta robiť. Hej. Vy ste teda spomínali, že prednášate, cestujete, ste teda v manažmente nemocnice na vrcholných pozíciách. Mňa by zaujímalo, čo by ste ešte chceli dosiahnuť. Ja by som chcel dosiahnuť 4-dňový pracovný čas. Nie, to sa žartujem. To, čo by som chcel skôr dosiahnuť, skôr udržať. Aby som si pri zmene momentálne mojej pracovnej pozície, to znamená nástup na pozíciu prednostu veľkého pracoviska, aby som si dokázal udržať všetky tie pozitíva vo svojom súkromnom živote, z hľadiska aj cestovania, svojho osobného života a podobne, aby som toto nemusel limitovať. To je pre mňa jeden z tých najdôležitejších cieľov momentálne. Ja v tej medicíne neviem, či mám ešte nejaké ďalšie cieľa. Tým nechcem povedať, že som rezignoval. Ono prídu asi ešte nejaké výzvy, ešte niečo, čo by som povedzme, kam by som sa vedel posunúť, ale skôr to vnímam tak, že keď príde nejaká výzva, kde sa viem dostať napríklad do nejakej pozície, kedy viem zmeniť niečo na fakulte, zmeniť niečo v nemocnici, tak to sú pre mňa také výzvy. Čiže momentálne ja mám také krátkodobé výzvy. Krátkodobá výzva je pokračovať v tých pozitívnych zmenách na pracovisku, kde nastúpim na vedúcu pozíciu. Vytvárať tým mladým ľuďom, keďže som momentálne v hornom kvartile už vekovom na klinike, si viete predstaviť, aký máme mladý kolektív. Čo je super, ja sa z toho teším, že tí ľudia chcú u nás byť, chcú robiť, chcú ostať na naše pracovisko na klinike. Umožniť tým ľuďom naozaj ďalší veľký rast, taký, ktorý bol dopriatý mne. Ja som to videl aj napríklad pri atestáciách, trošku odbočím a vrátim sa k tej otázke. Ja som zažil atestáciu aj, nebudem pomenovať konkrétne pracovisko alebo konkrétnu inštitúciu, aby som potom niekoho neurazil. Zažil som atestáciu na Slovensku,
Potom som zažil atestáciu v Prahe. V rámci nej som sa teda podstatnú časť venoval, respektíve absolvoval na Slovensku, ale v rámci klinickej práce som sa vyskytoval na viacerých zariadeniach aj v Českej republike v Prahe, napríklad bol som Motole, bol som Ikeme a podobne. A tam som odrazu videl, že ako s tým atestantom môžem narábať, že čo mu umožní, že nemať pre neho prístup, že vy sem prídete, lebo je to nevyhnutná, ja vás tu teraz trpím mesiac, dva, ale mne sa tam naozaj venovali tí ľudia. Ja som obehol laboratória, chodil som po ambulanciách, vyšetroval som v rámci ambulancií, čo bola pre mňa obrovská, akože, nie že za to zúčinenie, ale pre mňa to bolo strašne taký pozitívny moment, kedy napríklad profesorka ma nechala vyšetrovať pacienta a ona odišla preč a spoľahala sa na to, akože, a to bolo, ja som sa potom vrátil na Slovensko 2010 som atestoval v Českej republike a 2014 sme akreditovali prvýkrát v Martine klinickú imunológiu a alergológiu, kde odrazu ja som povedal, že ja chcem, aby tá atestačná príprava bola taká, že tí ľudia u nás nebudú mať pocit, že zavádzajú alebo že sa im nikto nevenuje. Proste chcem, aby tu boli za plnohodnotných lekárov. Jasné, že limitujem počet naraz, aby to nebolo také, že si zavádzajú tí ľudia, keď nie, že to ide, keďže niekedy bohužiaľ nastáva situácia, že tomu človeku by sa oddialila atestácia. Snažíme sa byť flexibilní aj v tom, že keď viem, že napríklad k takému dátumu náplňa podmienky prístupu k atestačnej skúške dvaja, tak vypíšeme termíny. Ja proste chcem, aby ten človek čo najskôr zatestoval, aby nemal ďalší obdobie, kedy zbytočne hluché obdobie, kedy sa mu oddialuje tento aspekt. Čiže to bola veľmi dôležitá vec, ktorá ma viedla k tomu, že to je jedna z tých ďalších vízií v budúcnosti, akoby pokračovať v tých pozitívnych zmenách aj v rámci výučby, aj v rámci práce s medikom, v rámci práce s ľuďmi v rámci postgraduálneho alebo v rámci špecializačnej prípravy. Takže udržať si zdravý rozum a umožniť ďalší rast tým ľuďom, ktorí budú teraz podobnou. Ďalšou veľkou výzvou pre mňa je v blízkej budúcnosti vytvorenie ústavu klinickej imunológie a lekárskej genetiky, ktorý momentálne kreujeme v spolupráci s fakultou v Martine. Bude to také moje dieťa, na ktorom som pracoval naozaj dlhé roky a strašne chcem, aby sa tá imunológia, ktorá je naozaj klinicky výborná v Martine, a nie vďaka mne, ale vďaka tým ľuďom, ktorí so mnou robia, ktorých som si vychoval a ktorí ostali so mnou robiť v mojom týme, tak toto je taká ďalšia výzva, čo by som chcel. A to ďalšie, uvidíme, čo príde v budúcnosti. Jasné, že mám ešte nejaké ambície, napríklad z hľadiska veľkého doktorátu, to by som si ešte rád urobil, ale opäť nie s cieľom, že mi pribudne nejaké písmenko za menom, ale každý z tých titulov umožňuje človeku niečo priniesť, založiť, garantovať, akreditovať, umožniť rast ľuďom. Takže to je ďalšia vec, čo ešte ma tak v blízkej budúcnosti asi čaká. Ja sa vás na záver opýtam. U nás na fakulte je pediatria najťažšia štátnica. Tak keby si nám mohli dať nejaký tipy, triky z pediatrie. No, tipy, triky. Jednak vec, že čo ja naozaj že neznášam na medikoch, keď položia skúšku, že tak ja prídem ešte raz. Mm-hmm. Nemám to rád. Je to kvôli tomu, že sa vzdáva ten človek. Možno to niekedy ten medic vníma, že nechce nás uraziť tým, že nič nevie, alebo že tú otázku preskočil, alebo že sa nebude strapňovať, ale podobne. Ale ja si myslím, že v 6. ročníku každý z tých medikov už má nejaký základ. Hej. Má základ, ktorý má z teórie, z predkliniky, z klinických odborov. A stále si myslím, že aj ja ako skúšajúci v tomto prípade sa viem pýtať a viem rozpoznať, že či to je to, že zo 3 otázok ten chudák naozaj toto nestihol, čo si nemyslím, že má byť dôvod, aby neurobil štátnicu, teda aby sme sa rozumeli. Lebo ja často sa stane, že naozaj ten človek odrazu preukáže syntetické myslenie, vie pospájať veci, vie dať dokopy veci. Takže toto naozaj nemám rád ako skúšajúci, keď niekto položí, že sa vzdá. Lebo ja si myslím, že vždycky sa dá bojovať. A možno v istom okamihu obidva prídeme s tým študentom k názoru, že tak naozaj to asi ďalej nejde, tak ešte raz prídete, ale nevzdávať sa. A veľmi praktický tip, otázok je naozaj veľa aj u nás. Ja mnohé tie otázky, keď si vyťahnú medici, tak mám také, že až husiu kožu, si poviem, že bože, že chudák, že toto si vyťahol. Niekedy si pamätám, že keď si niekto vyťahne vrodené poruchy imunity, tak ja som niekedy diplomaticky odišiel z miestnosti, aby nemal zo mňa stres, lebo niektorí sa hneď splášia. Veľmi praktický typ je pri príprave. Ja som to robil počas medicíny, ja som si veľa vecí písal.
prejsť si v prvom kole všetky otázky tak, že ku každej otázke si vypracovať nejakých 5 až 10 headlineov, ktoré proste ten človek sa naučí k tej otázke a tie potom rozvinie. Že nie je, že začínam kardiológiu a teraz budem do detailu všetky srdcové chyby a podobné učiť sa, ale naozaj urobiť si ku každej tej otázke nejakých 5 až 10 odrážok, ktoré sa treba naučiť a z ktorých v podstate tú základnú odpoveď ten človek vytvorí. A väčšinou tak, či tak po tých prvých 20-30 vetách tá komisia začne sa pýtať, začne aj odbáčať do iných otázok. Čiže pripraviť sa v tom prvom kole naozaj nejakými headlinami, poznámkami, nie ísť, že systematicky najprv jeden okruh, druhý okruh. Ona tam pediatria, aj celá medicína je veľmi prepojená naozaj. Hej, čiže toto veľmi odporúčam, že pripraviť si ku každej otázke pár týchto typov bodov. Ja sa smejem, že ešte niektoré mnohé veci, ktoré som ja ešte ako medic vypracoval, ešte to dnes školujú po medicíne, som zistil normálne, to videl prefotené, milo nejaké poznámky, myslím, že to bolo z pediatrie dokonca. Sa pýtam medikov, že to odkiaľ máte? Že to tak kole hore, lebo to som ja robil ešte pred preboha 20 koľkými rokmi. Takže toto je prvá praktická vec. A druhú vec, čo veľmi odporúčam, a teraz sa môžeme ešte chvíľku baviť o tom, že či štýl skúšania skúšok, že ústne skúšky sú u nás na mieste, že či to není subjektívna vec, áno. Vždycky je tam subjektivita toho skúšajúceho, aj mne je niekto sympatickejší, niekto je menej sympatický, niekto nám pôsobí arogantne, niekto naopak veľmi vystrašene. Ale je tam veľká subjektivita naozaj, keď človek odpovedá ten medic. Ale osobne si myslím, že naozaj by skúšky z predmetov a štátnic mali mať kombináciu aj testov, ktoré sú v podstate objektívnejšie, ale vždycky by tam mala byť aj ústna zložka. A to je tá druhé moje odporúčanie, aby sa študenti učili nahlas, aby si rozprávali tie odpovede. To veľmi vidno, že kto si povie nahlas tú otázku, lebo tým, že niečo poviem nahlas a kontrolujem, niekedy aj ja napríklad napriek tomu, že mám ročne skoro 200 prednášok plus minus aj. A väčšina z tých 200 je nekomerčná, nie sú to firemné iba prednášky. Čiže ja tým, že sa veľa prednášam, všetci mi hovoria, no tebe to je, ty si super, tebe to máš za chvíľku hotovú prednášku, vôbec to nie je tak. Ja si prednášku chystám naozaj dlho, lebo sa dávajú na mne veľké nároky a očakávania. Každú prednášku ja si poviem ústne. Aj tam nájdem, že toto je zlá konštrukcia, tak to nemôžem vôbec rozprávať alebo nejako inak. A pritom aj ja mám niekedy prednášku, že najradšej by som po tretej vete hodil mikrofón o zem a odišiel z pódia. Ale okrem tých, že pripraviť si nejakých základných pár bodov ku každej otázke, ako ten základ predtým, ako sa naozaj budem hlbšie učiť, je hovoriť si nahlas, rozprávať si nahlas, naučiť sa vyjadrovať. Veľmi to vidno a veľmi je to pozitívne, keď vidím, že ten študent naozaj vie rozprávať, vie rozmýšľať. Keď vidím, že už nemá k otázke, tak sa opýtam niečo iné, prepojím a tak ďalej. Takže nevzdávať sa. Akože to je strašná chyba, keď niekto proste položí tú štátnicu, že tak ja prídem ešte raz. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste dnes prišli. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem aj vám, čo ste s nami boli a budem sa tešiť na budúce.